veľmi dôležitý, tu bol prvý zápas, keďže sa hrá séria na dva víťazné, tak viac menej po prvom víťazstve mužstvo má meč bol. Videl som aj na nitrianskych hráčov, že chceli uspieť aj oni, takže bolo to, nechcem povedať, že o šťastí, ale bolo to o tom, že sme zrejme o čosi lepšie zvládli ten prvý zápas, dostalo nás to na koňa a v mužstve už po tom prvom zápase fakt vládla veľmi bojovná atmosféra s chuťou ukončiť čo najskôr túto sériu. Tak určite je jasné, že táto prehra bolí. Tým, že sme skončili štvrtý a vidíme odovzdávať tie medaily tomu tretiemu mužstvu, tak samozrejme videli ste na chalanoch. Určite je to taký emočný, jak sa povedal, skrat. Ale môžeme si za to sami. Ja si myslím, že pokiaľ by sme hrali takou hrou, ako sme hrali dneska v tom prvom zápase v Bystrici, tak si myslím, že tie karty mohli byť rozdané trošku inak. Tým, že sme prvý zápas možno nešťastné vylosovanie, že ten prvý zápas dá sa podať, ktorý veľa napovie do ďalšieho vývoja, pretože sa hrá na dva zápasy. Hrali sme vonku, ten sme vôbec nezvládli. Prehrali sme v Bystrici 3-0. Trošku sme do toho zápasu už nastupovali s tým vedomím, že pokiaľ to dneska nezvládneme, tak je koniec. Čo sa aj potvrdilo, ja som rád, že chalani k tomu zápasu tak pristúpili, pretože ja si myslím, že sme boli počas celého zápasu lepším mužstvom. V prvej tretine sme dostali z dvoch brekov góly. Tam sa to trošku zlomilo, ale chalani takou obetavosťou ten zápas dotiahli do stavu 2-2. V tej záverečnej tretine sme tam mali obrovské šance, ktoré sme nevyužili. A super, z jednej hodiny šance dal tretí gól a tam si myslím, že sa to celé zlomilo. Tak po prvej tretine sme si povedali, že musíme v tom pokračovať, lebo prvú tretinu sme hrali veľmi dobre, strelili sme dva góly. Potom druhú tretinu sme tam mali sme tam veľa šancí, mohli sme odskočiť na 3-0 a 4-0, ale nejako sa nám to nepodarilo a super zapätí vyrovnal a už to bolo, začínali sme v podstate od 0-0 a našťastie to tam padlo. No. Spravili sme veľký pokrok, každý jeden, čo sme boli v tíme. Mali sme veľa mladých hráčov, ktorých tréner zapracoval do kolektívu a myslím si, že bronzová medaila je pekný úspech pre Banskú Bystricu, pre juniorku tento rok. Myslím si, že chalani celku zabudli na to, že to semifinále sme neúspeli, aj keď to bol náš hlavný cieľ prejsť aj semifinále, ísť do finále. Každopádne je to určitá satisfakcia pre nás, že sme zvládli túto sériu. Tak my sme mali obrovské množstvo nových hráčov, ktorí prišli z dorastu, myslím, že ich bolo 12, ročníka narodenia 2000. Zo začiatku sme chceli uhrať Česku, čo sa nám podarilo. Ja si myslím, že to tretie miesto bolo také až možno veľmi optimistické, ale ja som rád, lebo tomu sa naozaj urobilo od septembra až po dnešný zápas obrovský pokrok. Možno to tretie miesto by bolo takové, si myslím, zadozučinením, ale to už, že sme skončili štvrtý, som tie príčiny spomínal, ale ako vravím, ja si myslím, že tí chalani urobili počas sezóny obrovský pokrok. Ja som rád, že som s tým mužstvom takto pracoval. Myslím, s takým mužstvom, aký sme mali charakterovi. A ja chalanom želám do budúcna veľa, veľa, veľa športových úspechov. Tak ja pracujem, dá sa povedať, s touto partiou chalanov druhý rok. Takže myslím si, že je vidno herný posun. Verím tomu, že aj ľudský posun. A že si zobrali aj je to, čo sme do nich stále, či už s Matúšom Kostúrom, alebo teraz Jozefom Budajom, vštepovali, aby stále na sebe pracovali, aby si verili, aby boli sebavedomí a išli si za svojimi snami.